Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká ma tu kniha, čítanie menom Model. The model. Model. Eddie walks into Oscar's classroom. Eddie kráča do Oscarovej triedy. Hi. Can I come in? Ahoj, môžem vojsť? I need to teach my art class now. Musím teraz učiť výtvarnú. But I'm bored. Ale ja sa nudím. Prečo je Eddie v Oscarovej triede? Nudí sa. Do you need to teach a class now too? Potrebuješ tiež vyučovať triedu? No. Can I help with anything? Môžem pomôcť niečím? Why? Prečo? You're my best friend. Si môj najlepší priateľ. Prečo chce Eddie pomôcť Oscarovi? Oscar je jeho najlepší priateľ. I am? Som? Yes, you can help me. Áno, môžeš mi pomôcť. Okay, friend. Okay, priateľ. Can you sit on this chair? Môžeš si sadnúť na túto stoličku? Yes. Áno. Eddie sits on the chair and looks at Oscar. Eddie sedí na stoličke a pozerá na Oscara. And can you be quiet? A môžeš byť potichu? Potichu. Why? Prečo? My art class starts in 1 minute. I need a model. Moja hodina umenia. Hodina čoho výtvarnej. Začína o minútu, potrebujem model. Oscar chce, aby bol Eddie modelom na hodine výtvarnej. Models are quiet. Model je ticho. Modelovia, modely sú ticho. Oh, I'm bored. Nudím sa. Ticho. Prečo sa Eddie stále nudí? Oscar chce, aby sa posadil a bol ticho.